Pozdravujem vás, priatelia motorkári. Dnes by som vám chcel predstaviť gripy od firmy Ariete. Je to taliansky výrobca veľmi kvalitných gripov. A dnešná videoukážka bude, ako tie gripy inštalovať na motorke, konkrétne BMW GS 1200. Gripy sú spracované veľmi kvalitne. Toto je pôvodný grip. Osadený grip už je od firmy Ariete. Vidíte, že zhoda je skutočne fakt identická, aj čo sa týka kvality prevedenia materiálu. Nie sú tam nejaké veľké rozdiely. Takže v samotnej inštalácii a montáži nie je to nič zložité, zvládne to každý. Stačí vlastne orezávač. Načneme z jednej strany gripu, narežeme a pomaličky strhávame roztváraním. Treba byť opatrný, aby ste nezarezali do vyhrievacieho valca alebo vyhrievacieho telesa, aby ste ho nepoškodili. Samotné odstránenie pôvodného gripu je jednoduché, není to nič zložité, ako vidíte. Takže narezaním sa odstráni. Zložíme ho dole. Chcel by som dať do pozornosti tie biele výstupky, ktoré tam vidíte, ktoré boli spojené s gripom a presahujú cez okraj vyhreveného valca alebo telesa. Je dobré ich nehať. Tu ešte raz jedno porovnanie z originál. Toto je originál grip. No a tieto výstupky, o ktorých som hovoril, je dobré zanechať. Nechám to na každého. Je možné ich aj odrezať, zarovnať s povrchom. Minimálne by som nehal aspoň na spodnej strane. Ja som v tomto prípade nehal všetky po obvode, keďže som chcel mať zaistené, aby sa mi samotný grip po inštalácii nepretáčal, čo je veľmi dôležité. Na konci, ako vidíte, sú výstupky tiež väčšie na konci, ako bolo ukončenie samotného gripu. To je potrebné obrezať, zarovnať presne do priemeru rukovete. Následuje potom ďalší krok. Tu konkrétne na tomto gripe sú označené strany. Tu ešte raz jedno porovnanie. Jediný rozdiel je tu na konci gripu, že sú tam nie výstupky, to je na originálnom gripe, a na náhrade sú tam dva oproti sebe také dva výstupky, ktoré si neskôršie ukážeme, do ktorých zapadne vlastne pripájacie káble vyhrievacieho telesa. Následovať bude krok ponorenie vlastne, alebo úprava samotného gripu v horúcej vode, čím vlastne dosiahneme zmäknutie gripu. Osádzanie bude oveľa jednoduchšie, keďže bude grip taký mäkší, lepšie sa bude nasádzať. Necháme ho trošku v horúcej vode, v viacej vode, bez obáv. On sa potom stiahne a je to
to bez problémov. Takže grip je pripravený. Ako vidíte, že v podstate veľmi plastické vlastnosti, úplne mekučky, čo je vlastne veľmi potrebné pri tom nasádzaní. Ešte som chcel, tu vidíte tie výstupky, o ktorých som hovoril. A každý grip je označený ľavou, pravou stranou, čo celkom nechápem, lebo gripy sú identické. Toto je konkrétne pravá strana. Ja som to po prípade dodržal, tak ako to je tam, aj keď nevidel som v tom väčší význam. Takže nasádzanie gripov je jednoduché, v podstate tlakom a miernym potáčaním, rotáciou vlastne nasunieme grip na rukoveď. Takže grip je nasadený. A ako si môžete všimnúť, vidno tam, že ten grip není rovný. Tam vidno tie vlastne výstupky, ktoré v pôvodnom gripe boli tepelne zalisované do tej gumy. V tomto prípade ich je vidno. Aj som o tom hovoril, že v podstate tie vrchné môžete obrezať, aby vám to nekazilo líniu, ale mne to osobne nevadilo, je to na každom rozhodnutí, môžete ich kompletne obrezať alebo nehať len na spodku, kde to nebude vidno a ten grip bude úplne rovnúčky. Tu vidíte ten výstupok, ktorý vlastne myslím si, že bol vytvorený na to, aby sa tam zakryli káble, ktoré sú pripájacie na vyhrievanie, čo originálny grip nemal, keďže vlastne on bol tepelne nalisovaný na rukovete, čiže aj tie káble boli vlastne zaliaté, dá sa povedať, tej gume. Samotný výsledok veľmi uspokojivý, ja som bol spokojný s týmito gripmi, fakt bez problémov. Chcem vám poďakovať za zhliadnutie môjho videa, prípadne otázky môžete mi písať dole pod video, rád vám zodpoviem.